v rieke času. Až keď tu vonku niekto rozmotá, z jej kvapiek roky ľudské plody strasú. Zrazu je z času kútka života. 70 rokov v umení je more tónov a farieb, slov a pohybu, rozdať sa zvnútra, odmykať priestor veľkým snom a vášni, dať očiam dúhu, prsty klávesám, dať seba tým, čo s nami budú šťastní, byť s človekom aj vtedy, keď je sám. 70 rokov v umení je more a škola je mu živým prameňom. Umeniu učiť je žiť ko na more, odmykať more, hľadať seba v ňom. Mať svoju vonku, kvapku v rieke času a dušu, ktorá krásou obrastie. V bolesti, v nehe, v mrazoch, čo nás trasú, všedný deň všetkým meniť na šťastie. 70 rokov, more, more práce, je krásne, slané, naše a je tu. Prebúdza v duši tušené, no spiace a učí vidieť krásu zastretú. 1953. Tu je rok, v ktorom začala písať svoju históriu vôbec prvá škola hudobného zamerania na Kysuciach. Pôvodným názvom bola hudobná škola, neskôr ľudová škola umenia a dnes sa stretávame v základnej umeleckej škole. Okrem toho, že poskytovala hudobné vzdelanie, priniesla aj iné, pragmatickejšie dôvody na radosť. Žiaci z Kisúc za hudbou konečne nemuseli dochádzať do Žiliny. Prvou riaditeľkou školy s počtom žiakov 20 sa stala pani Olga Pačenovská a vyučovanie zastrešovala spoločne s ďalšími dvoma učiteľmi, Ignácom Prudým a Vierou Stráňabovou. V tomto období ukončili štúdium aj prví absolventi Vyššej hudobnej školy v Žiline, dnešné konzervatórium. A mnohí z nich nielen vtedy, ale aj dnes nachádzajú uplatnenie práve v Kysuckom Novom Meste. Po odchode Olgy Pačenovskej do dôchodku prevzal vedenie školy pán Bohumil Mindek. V roku 1961 sa škola presťahovala do budovy na ulici Ľudovita Štúra, kde bolo 8 učební, čím získala viac priestoru. V tomto období nachádzame v kronike školy aj prvý zápis hovoriaci o presnom počte žiakov. V roku 1963 ich tak bolo podľa záznamu 120. V roku 1965 prevzala funkciu riaditeľky pani Helena Chrastinová. V októbri 1974 uzavrela naša škola družbu s Lidovou školou umení v Českom Těšíne, čím boli položené základy dnes už dlhoročnej spolupráce. Rast školy však neustále brzdil nedostatok vhodných priestorov. Ničím výnimočným nebolo vyučovanie do neskorého večera, ale tiež počas sobôd. Nevyhnutné rozsiahlejšie rekonštrukčné práce sa podarilo zrealizovať až nasledujúcemu riaditeľovi, pánovi Pavlovi Markechovi. Základná umelecká škola sa však aj napriek týmto problémom rozrastala nielen v Kysuckom Novom Meste, ale i na pobočkách. Najväčšou z nich bol Kysucký Lieskovec, ktorý sa na nejaký čas osamostatnil, no v roku 1980 bol opätovne pričlenený k našej škole. Aj to bolo dôvodom, že sa počet žiakov zvýšil na 448 a počet učiteľov na 25.
Od roku 1979 až do roku 1991 viedla školu pani Eva Chovancová. Po nej prijal túto funkciu pán Ladislav Klimek, o rok na to pani Zuzana Šedová a v ďalšom školskom roku pani Anastázia Kalužná. To sa už píše rok 1993 a škola fungovala v 4 budovách v Kysuckom Novom Meste a na pobočke v Kysuckom Lieskovci. Od školského roka 1994-95 sa škola začala postupne rozrastať o ďalšie pobočky. Po Kysuckom Lieskovci to bola Ochodnica, potom Neslúša a napokon aj Horný Vadičov. To však už bola riaditeľkou Anna Ďuriaková a vyučovalo sa vo všetkých odboroch: hudobnom, výtvarnom, tanečnom i literárno-dramatickom. Za jej pôsobenia základná umelecká škola získala budovu základnej školy Nábrežná, naša terajšia budova B, a to za pomoci bývalého okresného úradu Kysucké Nové Mesto, aj za pomoci bývalého riaditeľa základnej školy pána Petráša. V roku 2001 bola do funkcie riaditeľky školy menovaná Jana Jánošová a o rok neskôr sa základná umelecká škola stala školou s právnou subjektivitou. Vzhľadom k počtu žiakov, ktorý presiahol číslo 1000, škola nevyhnutne potrebovala stavebné úpravy. Niektoré učebne boli v čase pred rekonštrukciou v havarijnom stave a tak ohrozovali zdravie a bezpečnosť žiakov. Základná umelecká škola v spolupráci so zriaďovateľom získala od Ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky nenávratný finančný príspevok a celá budova B prešla rekonštrukciou. Nadstavilo sa poschodie, kde vznikla nová koncertná sála a učebne pre hudobný odbor. V školskom roku 2012-2013 počet žiakov klesol na 856 z dôvodu odčlenenia 2 žilinských pobočiek, Budatín a Závodie. V tomto období bola Eva Králiková dočasne poverená riadením školy a základnú umeleckú školu Kysucké Nové Mesto vedie doteraz. Nož a v tejto chvíli dovolte mi, milé dámy a vážení páni, odovzdať slovo práve našej skvelej pani riaditeľke Evke Králikovej. Príjemný podvečer, vážení hostia, kolegovia, rodičia, milí žiaci. Srdečne vás vítam na dnešnej slávnosti pri príležitosti 70. výročia založenia našej základnej umeleckej školy tu v Kysuckom Novom Meste. Srdečne medzi nami vítam primátora mesta Kysucké Nové Mesto Mariana Mihaltu. Zástupcu primátora mesta Kysucké Nové Mesto Františka Šerika. Prednostku Mestského úradu v Kysuckom Novom Meste Adrianu Patikovú. Vedúceho odboru školstva, vedy, výskumu a zdravotníctva Ladislava Vendrinského. Pani riaditeľku družobnej základnej umeleckej školy Pavla Kalety z Českého Tešina, pani riaditeľku Renátu Vdovkovú. Pána dekana Petra Houbičku. Všetkých členov rady školy, rodičovskej rady pri základnej umeleckej škole a tiež pánov poslancov Mestského zastupiteľstva. Vítajte. V roku 1953 sa začal písať prvý list v kronike našej školy. Počas dlhých rokov existencie prešla viacerými významnými zmenami. Boli uskutočňované vždy s túžbou ísť dopredu, prispôsobiť sa novým požiadavkám žiakov i spoločnosti. Na škole pôsobilo veľa pedagógov, ktorí s láskou odovzdávali svoje vedomosti a tiež skúsenosti talentovaným žiakom. Ako pokračovatelia s úctou a obdivom spomíname na predchodcov a nadšencov, ktorí stáli pri začiatkoch školy. Škola má právo byť hrdá na žiakov, ktorí získali rôzne stupne vzdelania,
uplatnili sa v hudobnom a umeleckom živote. Práve výsledky žiakov určujú úspešnosť školy. Bývalí aj súčasní žiaci šíria dobré meno školy práve prostredníctvom bývalých a súčasných pedagógov. Veľkým šťastím pre učiteľa je poznanie, že jeho úsilie našlo odozvu v detskej duši a veľkým šťastím pre dieťa je dobrý učiteľ. Preto ďakujem všetkým učiteľom, ktorí pracovali a pracujú na našej škole. Patrí im úprimný obdiv za všetko, čo urobili a robia pre vzdelanosť svojich žiakov. Vyslovujem poďakovanie tiež rodičom, ktorí sú veľmi dôležitou súčasťou pri umeleckom raste našich detí. Našej oslavenkyni prajem naďalej veľa talentov, zanietených a dobrých učiteľov, obetavých rodičov a v neposlednom rade naďalej dobré vzťahy so zriaďovateľom. Želám jej večne rozžiarenú mladú umeleckú dušu, nadchýňajúcu budúce generácie mladých umelcov. V tejto chvíli pozývam na javisko pána primátora a poprosím o slávnostný príhovor. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážená pani riaditeľka, drahý učiteľský zbor, milí študenti, rodičia, vzácni hostia. Je mi cťou, že sa môžem dnes zúčastniť veľkolepej oslavy jubilea školy, ktorá plní svoje poslanie už úctihodných 70 rokov. A to je oslava nie hociakej školy, ale oslava našej základnej umeleckej školy. Naša základná umelecká škola v Kysuckom meste združuje talenty a učí ich na sebe pracovať a rozvíjať tie svoje talenty už vyše 70 rokov. 70 rokov je pre väčšinu ľudí dôchodkový vek, to však rozhodne neplatí o tejto škole, ktorá je celé svoje pôsobenie na vrchole síl, na vrchole podmienok a možností, ktoré pre svojich pedagógov a študentov vytvára. Bilancovať úspech v tejto škole ja dnes nebudem, na to tu je kompetentná pani riaditeľka a jej kolegovia. Ja a my všetci sme dnes prišli oslavovať a na oslavách sa zvykne želať. Z celého srdca želám tejto škole, aby svoje deti, malých veľkých umelcov, posielala aj naďalej pripravených do života so schopnosťou vytvárať okolo seba umenie, krásu, dobrú atmosféru, aby ich podporovala v ich túžbách a nasadení, s ktorým do tejto školy nastúpili. V neposlednom rade prajem vedeniu pedagogickému zboru dostatok síl a vážne mladých ľudí podporovať ich nasadenie a nasledovať svoje sny a dôverovať ich, že ich v živote nájdu a splnia. Tak ešte raz za nás všetkých želám tejto základnej umeleckej škole minimálne ďalších 70 rokov a všetkým nám prajem pekný umelecký večer. Pánovi primátorovi za slova vďaky a uznania. A v tejto chvíli by som rada s pánom primátorom odovzdala pamätné listy našim bývalým aj terajším kolegom, vyslúžilým za ich celoživotné úsilie a prácu, ktorú vynaložili našim deťom u nás na základnej umeleckej škole. Základná umelecká škola v Kysuckom Novom Meste a mesto Kysucké Nové Mesto udeľuje pamätný list magisterke Alene Ďuriakovej pri príležitosti 70. výročia založenia základnej umeleckej školy. Nech sa páči.
Základná umelecká škola v Kysuckom Novom Meste a mesto Kysucké Nové Mesto udeľuje pamätný list pani Janke Kukučovej pri príležitosti 70. výročia založenia Základnej umeleckej školy. Lebo aj púšťou vedie cesta. Ale tou rozkvitnutou záhradou je vždycky tá cesta príjemnejšia. Ďakujem. Základná umelecká škola v Kysuckom Novom Meste a mesto Kysucké Nové Mesto udeľuje pamätný list pani Nadežde Michnovej pri príležitosti 70. výročia založenia Základnej umeleckej školy. Základná umelecká škola v Kysuckom Novom Meste a mesto Kysucké Nové Mesto udeľuje pamätný list pani Kataríne Kováčikovej pri príležitosti 70. výročia založenia ZUŠ. Základná umelecká škola v Kysuckom Novom Meste a mesto Kysucké Nové Mesto udeľuje pamätný list pani Marte Bradovej pri príležitosti 70. výročia založenia ZUŠ v Kysuckom Novom Meste. Základná umelecká škola v Kysuckom Novom Meste a mesto Kysucké Nové Mesto udeľuje pamätný list pánovi Jánovi Rajtekovi pri príležitosti 70. výročia založenia ZUŠ.
Vážená pani riaditeľka, v mene všetkých zamestnancov základnej umeleckej školy v Kisuckom meste ti chcem poďakovať za úsilie pri organizácii tohto podujatia. By som povedal veľmi, veľmi emocionálneho, nakoľko 70 rokov je nielen v živote človeka veľká vec alebo udalosť, ale zvlášť v živote školy. Súčasne ti chcem poďakovať za tvoje funkčné obdobie doterajšie, ktoré si strávila vo funkcii riaditeľa školy. Za toto všetko ti patrí vrelá vďaka. Ďakujem veľmi pekne za slova vďaky a uznania. Ďakujem všetkým mojim kolegom, aj bývalým kolegom. No už si myslím si, že dosť bolo slov a poďme muzicírovať. Ja vám prajem pekný umelecký zážitok. Oh
Rob to, čo ti radí srdce. To, čo chceš. Ľudský život je divadelné predstavenie, ktoré sa hrá bez predošlých skúšok. Spievaj, smej sa, tancuj, maj rád. A ži intenzívne každý okamih tvojho života. Skôr, než padne opona a hra sa skončí bez potlesku. My sa však padlej opony obávať nemusíme. Náš dnešný koncert sa ešte len začal. Adela Ria Nosková nás zaviedla do Lízenkového kráľovstva a tanečné zoskupenie na skladbu Varios opäť ukázalo svoj talent. Jednou z bývalých žiačok základnej umeleckej školy v tanečnom odbore je aj Karolína Dugatová a my si teraz pozrieme dnešnú prvú videovizitku. Dobrý deň, moje meno je Dominika Karolína Dugatová a chcela by som všetkých, ktorí sa zúčastňujú na slavnostnom výročí založenia základnej umeleckej školy v Kisutskom Novom Meste, pozdraviť. Moja tanečná cesta začala, keď som mala 3 roky na práve tejto základnej umeleckej škole pod vedením pani učiteľky Mirky Dendovej, ktorej strašne ďakujem, že ma na túto cestu naviedla. A neskôr som odišla do Bratislavy na tanečné konzervatórium Evy Jacovej a momentálne žijem a študujem v Londýne, kde takisto pracujem v semiprofesionálnom súbore ako tanečník a ako manažér. Nič z tohto by nebolo možné, keby som v tých 3 rokoch nezačala práve na základnej umeleckej škole, čiže týmto by som všetkým chcela poďakovať. Ďakujem.
Úlom od vlasu padá k pomalým a ľahkým tónom večerného klavíra. Vyvracia smutnú obavu. Prstami hladím bielu klávesu, z ktorej zaznie tichý tón, ako kvapky dažďa za oknami závesu. Očami hľadám trpkosť skrehnutých tiel. Počúvam ticho, ktoré upadá mi do mysle za úsvitu zbytočných hier. Klávesy dráždivé hrajú prehranými tónmi životnej skúsenosti, ktorá dýcha v každom z nás. Dýchajú hudbou a na klavíri nám dnes zahrajú Dušan Jašo s Miroslavom Bantichom v spolupráci s Gregorom Macejkom. A pred nimi zaznela aj nádherná skladba You Raise Me Up v podaní Natálie Mrnusovej. Čierno-biele kvapky klavíra rozoznal nežný prstoklad. Medzi linajkami notového papiera vidím tancovať noty častokrát. Noty, čo za zvukov tónov pohľadia na osamelej duši.
Sťa karty uložené do talónov, moje srdce tížko dúša. Až klapky klavíra sa rozoznejú a melódia nežne bude hrať. Slová utíchnú a ústa onemejú. Budem len tížko počúvať. A nie len ja. Ale aj vy všetci budete mať možnosť vypočuť si zvuk akordeónu v rukách Denisa Dubiela a tanečné solo variácie z baletu Talizman nám zatancuje Viviana Trličková. V podaní Alžbety Kapálovej zaznie na klavíri Bystrého Fialka.
Milé dámy, vážení páni, práve nám zaspievala Lucia Kostúrová Bizetovú habaneru. Je to bývalá žiačka základnej umeleckej školy a v súčasnosti pôsobí ako učiteľka na konzervatóriu. No a my si v nasledujúcej chvíli pozrieme opäť krátku videovizitku ďalšieho úspešného žiaka základnej umeleckej školy, ktorým je svetoznámy operný spevák Pavol Pršvík. Zdravím všetkých zo základnej umeleckej školy v Kiskom Novom Meste, veľmi vás pozdravujem. Som trošku smutný, že nemôžem byť s vami, ale som takto vás chcem pozdraviť na diaľku, virtuálne a poblahoželať všetko najlepšie narodeninám. A poďakovať sa za všetko, pretože Zuzka v Kiskom Novom Meste mi dala veľmi veľa a hlavne ona ma naviedla na ten správny smer, povedzme, že správny, lebo však sa živím tým spevom. A chcem by som poďakovať pani učiteľke Sulovskej, ktorá mi ukázala, že spev je krásne a že chcem spievať a všetkým ľuďom okolo a všetkých vás pekne pozdraviť. Pekný večer vám prajem.
Mladý chlapec išiel popri sklepe a vo výklade uzrel husličky. Kedy si počul, ako mladý slepec na taký hral končej kuličky. Už vtedy, že bol bezbranný a malý, prudko sa uniesť čudným zvukom dal. Srdiečko otvoril sťa prázdny kalich, by sa doň zázračný ten nápoj vial. A keď sa modlil, kľačiac na posteli, zas preto, že bol maličký, videl, jak letí nad ním aniel biely a počul hrať i jeho husličky. Keď zimný vietor dohrmal vše zjave a výskal do doliny, tu chlapec po tme ostril ušká malé, by husier jemný zvuk z nich počuli. A dlhé časy srdce nasládzal si vidinou omamlivo čudesnou, jak husle tajomné sám do rúk vzal si a sám z nich púšťal pieseň za piesňou. Dostal sa chlapec z viesky pod horami do mesta zázrakov a vábidiel. Tu očarený vymkni sa z rúk mami. Za sklenou tablou husle uvidel. Ach, kúpte mi ich. Chlapec husle dránká a jeho hlások od túžby sa chvie. Keď spustí nárek, čo má robiť mamka? Napokon predsa vojde do tých dvier. O chvíľu chlapček balík tisne na hruď. Neverí vyčkať, až ho otvorí. Ach, už len domov, na voz chytro sadnúť a potom pozáhodniť do hory. A už aj trievy, husle stíska v ruke. Jak vtač on piesne pustí do diary. Zatiahne raz, no strpne v hroznej múke. Aké to zvuky husle práve vydali. Sprobuje zasa. No miesto melódie zas bičík na strunách len zakrákal. Splašene ako zvon u srdce bije. Nie, toto chlapec nikdy nečakal. Skúsi to zas. No taký cit ho zdlávi, by mu soli vsypal do rany. Chlapec sa hodil do vysokej trávy a plakal. Rozčarený, sklamaný. V povetrí holub krídly nad ním mával. Korennou vôňou opájala stráň a on prvý sen svoj pochovával. A večné slnce dívalo sa na ňu. Nie, vtedy neznal, čo raz vedieť musel, keď už svet mu bol učiteľ i mať. Že kto chce čistý tón od svojich husier, musí sa dlho na ňu učiť hrať. Že život sám sú husle rozohrané a jeho tóny nie vždy obstoja. A práve krásno nie je nikdy dané za drobnú mincu, lacno, bez boja. Veru, pravda veľká sa ukrýva v texte tejto básne a svoje o tom vedia aj členovia detskej ľudovej hudby. O tom, že cvičia, o tom sme sa mali práve teraz možnosť presvedčiť a o našu priazeň sa uchádza aj akordeónový súbor. A ako sa bude dariť im, to už uvidíme práve teraz.
Základná umelecká škola poskytuje umelecké vzdelanie a pripravuje žiakov na štúdium na stredné a vysoké školy umeleckého zamerania, kde dlhodobo vykazuje veľmi dobré výsledky. Naši absolventi aktívne pôsobia v rôznych umeleckých zoskupeniach, tiež ako sóloví umelci, pedagógovia, architekti, koncertní majstri, slobodní umelci a šíria tak dobré meno školy nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Na našej škole každým rokom umelecky rastú komorné telesá a zoskupenia. Sláčikový súbor pod vedením pani učiteľky Petry Moravčíkovej, ľudový súbor pod vedením pána učiteľa Petra Surana, jazzové komorné zoskupenie Jazz Combo pod vedením pána učiteľa Zábojníka, školská kapela Seeds of Music pod vedením pána učiteľa Vladimíra Kubaláka, detský spevácky zbor pod vedením pani učiteľky Stanislavy Piontekovej, dýchový súbor Kysučanka junior pod vedením pána učiteľa Štefana Závodníka, učiteľský spevácky zbor pod vedením Zdenka Mravca, akordeónový súbor pod vedením pani učiteľky Daniely Gajdošíkovej. Škola každoročne vysiela pedagógov a žiakov na súťaže celoslovenského a medzinárodného charakteru. V školskom roku 2022-2023 priniesli žiaci základnej umeleckej školy v Kysuckom Novom Meste 44 ocenení. Pestrý život žiakov na našej základnej umeleckej škole. Tu naozaj platí heslo Škola hrou. Súčasťou vyučovania sú tvorivé dielne, otvorené hodiny s cieľom priblížiť činnosť jednotlivých odborov. Vo veľkých projektoch škola podporuje vzájomnú spoluprácu medzi jednotlivými oddeleniami a odbormi, zvyšuje úroveň školských súťažných prehliadok, na vysokej úrovni zabezpečuje celoslovenské súťaže s medzinárodnou účasťou. Tento rok to bude už 27. ročník speváckej súťaže Vokálna jar a jubilejný 20. ročník akordeónového festivalu v rytme rôznych hudobných žánrov. Medzi najúspešnejších žiakov, ktorí za posledné 10 ročie reprezentovali školu na celoslovenských a medzinárodných súťažiach patrili. Denis Dubiel získal 3. miesto na medzinárodnej akordeónovej súťaži v Lanciane a vo Fínsku. Martin Kršák získal 1. miesto na medzinárodnej akordeónovej súťaži v Lanciane. Filip Holtan získal zlaté pásmo na medzinárodnej akordeónovej súťaži v Prahe. Barbora Mrvečková získala 2. miesto na celoslovenskej súťaži Petra Dvorského v sólovom speve v Košiciach. Michaela Šurinová získala ocenenie Absolútny víťaz na celoslovenskej speváckej súťaži Full Star v Ružomberku. Silvia Mixáková získala bronzové pásmo na celoslovenskej klavírnej súťažnej prehliadke Hviezdy hrajú srdcom v Ružomberku. Žiačky tanečného odboru získali zlaté pásmo na medzinárodnej súťaži Tanec v pohybe. Denisa Fujašová získala mimoriadnu cenu na celoslovenskej literárnej súťaži Mládež a odkaz Alexandra Dubčeka. Daniela Buriová získala 2. miesto na medzinárodnej výtvarnej súťaži v Ríši divov. Andrea Žilková získala 3. miesto na medzinárodnej výtvarnej súťaži. Jednotlivé oddelenia zabezpečujú aktívnu účasť žiakov i pedagógov na koncertoch, podnecujú spoločné vystúpenia a stretnutia, aby sa stali neoddeliteľnou súčasťou života školy. Literárno-dramatický odbor v spolupráci s ostatnými odbormi naštudovali viacero divadelných predstavení, z ktorých spomenieme Cyrano z predmestia, Palculienka, Alica v krajine zázrakov, Žiaci z Tretice a mnohé ďalšie. Žiaci na základnej umeleckej škole sa môžu vzdelávať nielen v hudobnom, tanečnom, výtvarnom a literárno-dramatickom odbore, ale aj v odbore audiovizuálnej a multimediálnej tvorby. Tu žiaci pracujú s fotografiou, vytvárajú videá, ktoré slúžia na prezentáciu školy a učia sa základom filmového umenia. V školskom roku 2021-2022 oslavil svoje 40. výročie výtvarný odbor. Zakladateľom výtvarného odboru bol Ján Rajtek,
ktorý počas svojho umeleckého pôsobenia na základnej umeleckej škole vychoval mnoho úspešných absolventov, ktorí aj naďalej pokračujú vo svojej umeleckej kariére doma i v zahraničí. Žiakom pána učiteľa Rajteka bol aj úspešný slovenský maliar, grafik a ilustrátor pán Miloš Kopták a my si ho teraz vypočujeme vo zvukovom záznamu. Stretol ako žiak ľudovej školy umenia v Kisuckom Novom Meste. Bol som vtedy špunt. Dostať sa tam bola moja prvá ozajstná skúška na ceste za umením. Bol som hrdý, že som sa pomyselne začlenil do obce umelcov. Hľadal som každé tvoje zadanie, ktoré som od teba dostal. Aj vďaka tebe som sa utvrdil, že umenie je môj osud. Časom som odišiel, aby som mohol objavovať nové. Ale vždy, keď sa vraciam na Kysuce, idem schválne okolo mojej prvej umeleckej školy. Bol to môj štartovací bod, priestor, kde som sa cítil istý a šťastný, moja alchymistická dielňa. V duchu si premietam niektoré okamihy, ktoré sú vo mne silno zakorenené. Rozdávanie papierov, tichá koncentrácia nad zadaním. Neskôr som sa na isté obdobie aj ja stal učiteľom a podobne ako ty sa snažil pomáhať mojim zverencom, aby objavili svoj výtvarný potenciál. A preto viem, aká je to krásna zodpovednosť. Janko, ďakujem ti za tvoju zanietenosť a všetko to, čo si v nás naštartoval. Prajem všetko najlepšie. V neposlednom rade nechceme zabudnúť ani na tých, ktorí dlhodobo pôsobili na našej základnej umeleckej škole a nečakane odišli do hudobného neba. Učiteľ je ten, ktorý v sebe tú zázračnú silu má pretvárať detskú dušu, otvárať jej brány poznania do Koránu. V tejto chvíli preto treba im úctu vzdať za ich obetavosť, lásku a drahocenný čas, ktorý svojim žiakom celý život venovali a na ďalšiu cestu životom ich obetavo pripravovali. Okrem vďaky za spomienky treba poďakovať aj súčasnosti a teda z celého srdca ďakujeme zriaďovateľovi mestu Kysucké Nové Mesto a jeho primátorovi, pánovi Mariánovi Mihaldovi za podporu umenia a talentov našej školy. Nesmierne si vašu pomoc vážime.
Od zrodu tvojho, rok po roku, keď odpadol posledný list v kalendári, tebe, naša ctená jubilantka, sme za každým ten jeden rôčik prirátali. Tak neúprosne míňali sa dni i roky. Ty učila si mladých umeniu, ktoré život žiada. Využiť nadanie, talent i zručné ruky. Sláviš jubileum 70 rokov a stále si mladá. Tisícky mladých opustilo tvoje brány. V kmeňovej knihe školy je každý zapísaný. To množstvo ľudí, ktoré dielo tvorilo. Z rodu i viac pokolení si túto školu zvolili. Viackrát ti za tie roky meno zvolili. Boli to však len malé, drobné čriepky. Názov, to sú len kozmetické úpravy. Za úspechom stoja dlhoročné výsledky. Úspech sa bez pochyby črtá aj medzi členmi Jazz Comba, ktorých sme si práve teraz mali možnosť vypočuť, a úspešným je aj bývalý žiak našej základnej umeleckej školy, náš dnešný hosť Stanko Paluch. Prajem príjemný dobrý večer. A chcel by som teda pogratulovať základnej umeleckej škole k tomuto výročiu a popriať do ďalších rokov veľa úspešných absolventov, ktorí budú rozdávať radosť svojim umením, ale ktorí sa stanú aj pozornými poslucháčmi a budú vedieť oceniť kvalitné umenie a čomu táto základná umelecká škola veľmi, veľmi výrazne prispieva. Takže držím palce, gratulujem a radi by sme vám zahrali niečo z našej tvorby. A prvá skladba bude taká fantázia na piesň z Horných Kysuc s názvom Vtošek. Thank you.
ďakujeme veľmi pekne. Nasledujúcu krátku, dúfame, vec, pomalu, som napísal pre svoju manželku, keďže po takom niečom túžila, ale zase, aby to nebolo až také romantické, tak hneď mi to ofrotovala, že je to teda nejaké moc smutné, ale napriek tomu si myslím, že isté kvality to má, takže my sme si vám to dovolili odprezentovať. Má názov Kataros.
doma sa hrá najťažšie. Človek cíti najviac zodpovednosti k svojmu výkonu, aj k publiku. Ale ešte si vám dovolíme teraz zahrať ako našu poslednú skladbu takú svižnú vec, hrušku.
ceste žitia dni sa metre a roky ako míle zase. Tak letia v divom bujnom vetre, že človek ani nenazdá sa. Len keď sa zavše v svojej púti na prešlé roky naspäť díva, do duši sa mu naraz vnúti myšlienka vzácna, trochu cvivá. A zrazu plecia duši cítia ťarchu, čo rôčik s rôčkom zbieral, kým sa na šnúročke žitia zjagalo 70 perál. A zrakom duše pátraš v diali. Spomienky sa ti roja v mysli, a tie, čo radosť prinášali, aj tie, čo smútok v dušu vtisli. Nejedna chvíľa v prešlom žití ťažila dušu ako jarmo. No srdce hreje to, keď cíti, že nebola si tu tie roky darmo. Pri oslave narodení nás zvyčajne prajeme oslávencovi len to najlepšie. Poprajme teda našej škole veľa tvorivých učiteľov, nadšených pre svoju prácu. Výnimočných žiakov, ktorí svojim talentom dokážu očariť publikum, dokážu prinášať úspechy a naďalej budú reprezentovať nielen seba, školu, mesto, ale aj Slovensko. Ale predovšetkým zaželajme jej veľa umeniachtivých, obyčajných človíčikov, ktorí si budú len tak spievať, recitovať, muzicírovať, kresliť pre radosť. Pretože základná umelecká škola ich naučila, že umenie k životu jednoducho patrí a robí človeka lepším. Úprimnosťou lademe srdcia rozladených. Nech majú opäť zvuk a čisté všetky oktávy. Nech zabudnú na mólové tóny a v ich partitúrach je zapísaná večná harmónia života. Žiť mezoforte s pomôčkami, taktne a v taktoch, s husľovým kľúčom v ruke, nie s kľúčom od bytov, trezorov a aut. Vzájomne otvárať brány a raz, keď doznejú posledné tóny, za našim orchestrom navždy padne opona. Milé dámy, vážení páni, náš koncert pri príležitosti osláv životného jubilea krásnych 70 rokov pomaličky, ale istotne končí. Dovoľte mi teda, aby sme sa s vami rozlúčili dvoma krásnymi skladbami v podaní detského a učiteľského speváckého zboru. Ďakujeme krásne. Zblízka len za ním straší.
Mne na záver pripadla ešte jedna milá povinnosť, nakoľko máme oslávenky 70-ročnú a na oslavu sa vždy nosí darček. Tak dovolte mi za nás, za vedenie mesta, za poslancov, je ich tu dosť, poďakovať im za to, že zdržali s nami a že môžeme spoločne odovzdať darček za nás, za všetkých z tejto základnej umeleckej škole. Pani riaditeľka hovorí, že vždycky na hudobných nástrojoch hráva niekoľko generácií. Tak dovolte, nielen vy, pani riaditeľka, ale celá základná umelecká škola, aby som vás za nás všetkých odovzdal tento darček, tento krásny klavír, ktorý bude slúžiť, dúfam, ďalším generáciám. Ďakujeme za krásny darček. Myslím si, že naozaj oceníme nielen my, učitelia, ale aj deti. A nielen my, čo teraz možno navštevujeme základnú umeleckú školu, je to naozaj väčšina nadčasová, takže budeme sa veľmi dobre o ne starať. Ďakujem ešte raz veľmi pekne vám. Mestu, zriaďovateľovi, ďakujem všetkým poslancom za podporu. Ďakujem, v podstate odznelo posledné číslo nášho slávnostného koncertu. Ja ďakujem naozaj všetkým účinkujúcim žiakom, ďakujem mojim všetkým pedagógom, všetkým, ktorých sa naozaj akokoľvek formou podieľali na tom, aby naozaj dnešný koncert bol pekný. Dúfam, že sme vás potešili. Zároveň vás pozývame na všetky koncerty v tomto školskom roku, ktoré taktiež budú venované 70. výročiu našej školy. Prvý taký možno väčší od tohto koncertu bude náš vianočný, je to 13. decembra, takže ste srdečne všetci vítaní. Chcem vám popriať ešte naozaj pekný večer. Všetkých hostí, ktorí prijali pozvanie, ja pozývam na slávnostnú recepciu a naozaj ďakujem všetkým a prajem ešte pekný večer.